Tigre v meste, jak to celé začalo? Pôvodne sa scenár od Lucii Šipošovej ku mne dostal takou záhadnou cestou cez moju sestru. Poslala mu môj scenár, ktorý ja som jej dala len tak ako prečítať zo srandy, že nech si, že čo na to povie. A ona mu to preposlala, na to mi Juraj poslal mail, že viem, že som nemal, ale čítal som tvoj scenár. A chcel by som to režírovať, ale je na to ešte veľa práce. Celé to malo nejakých 50 strán, celý príbeh tam v podstate ako keby bol len naznačený, ale čo perfektne fungovali, boli tie postavy. Od začiatku, ako sme začali tento film robiť, sme si povedali, že chceme spraviť niečo, čo bude výnimočné nielen príbehom, ale niečo, čo tu ešte nebolo, čo sami sme nevideli, ale že si dáme výnimočne záležať na kvalite obrazu, kvalite zvuku, postprodukcii, všetkých týchto veciach. Myslím, že sme výborná kombinácia, že sa to nejak tak stretlo a strašne sa teším, že priniesol do toho filmu, čo do neho priniesol, že to má taký proste že to má európskeho ducha, že je to také iné, farebné. Strašne sa teším, že priniesol Andrea Bonzela, kameramána francúzskeho, ktorý aj tu v Bratislavu ukázal úplne v novom svetle. Písať Tigre som začala v roku 2006 v lete. Vôbec som nevedela, kam to pôjde, o čom to bude. Vedela som, že taká moja možno téma je ako keby téma tolerancie voči ľuďom, nech majú akékoľvek vlastnosti a nech sú akokoľvek divní a každý má to svoje a každý si vie nájsť toho svojho, k tomu bude rozumieť. Oni majú vlastne všetko pre šťastie, všetko preto, aby našli nejakú dispozíciu svojho života na to, aby boli šťastní, len si to potrebujú správne usporiadať. Že oni sú navzájom strašne poprepájaní, je to akoby také komplikované pucle a každá zmena jednej postavy prinúti nejakú inú postavu sa prispôsobiť tejto zmene a v podstate sú dve východiska. Buď to dopadne všetko zlé, alebo to dopadne všetko dobré. Ahojte, volám sa Lucia Šipošová, som spoluautorka filmu Tigre v meste. Film hráme od 7. júna v kinách všade na Slovensku. Príďte sa pozrieť. Nebuď hlúpa, začni chodiť so mnou! Tigre v meste, nový slovenský film s happy endom.